Malček skúsil cez Poliaka. A je tam už aj Berko, ale stratil loptu. Východňarom sa opäť otvárajú. Východňari kontrolujú hru. Attila Kužma. Obhodil si Pobiaka. Stále Kužma. Stále má proti sebe Pobiaka. Teraz na Galajdu. Rafaj skúsil prihrávku na ľavé krídlo, ale tá už neprešla. No a teraz sú východňari na ďalšom útočnom výlete v trojici proti 4 hráčom zo západu, ktorí tam bránia. Lopta prešla až na loptu. Sú tam možnosti na 16-kovej čiare. V hlavičke sa dostal Jakub Adzima. S zostavami s úplne inou energiou a motiváciou vyhrať toto stretnutie. Kužma ťahá loptu už veľmi dlho. Kužma! Ale už sú pri lopte východňari. Kužma nespracoval si loptu najlepšie, ale pekne si tam obhodil brániaceho hráča Malicha. Tak, toto sú finesy, ktoré si dovolil Attila Kužma celkom odvážne východňarov. Tak, teraz tam bol Attila Kužma, ktorý sa dostal cez dvojicu hráčov, dostane sa aj cez tretieho. Zdá sa, že áno a dokonca túto loptu Al-Zabidi až na súperovú polovicu a dokonca vybieha do šance Attila Kužma. Je tam však sám, musí to skúsiť sám, alebo si počká na spoluhráčov. Attila Kužma, ešte Attila Kužma a je to gól. 84. minúta a krásna ukážka techniky Attila. Maroš! Poď, stále si, poď! Poď!